tu vymyslí, hej, v sieti Gorbyho bratranec. Strel loptu, ty to dokážeš, športovanie má fakt rád. A toto bude skóre pre mňa. Nie, ak tomu môžem pomôcť. Budeme hrať. Budeme hrať. Budeme hrať. A je tu Gorby s gólom a davy šalejú. Wow! Páni, skvelá strela. Áno, Gorby, ty si ohromný hráč. Gorby je šampión v kope do plechovky. No, dosť trénujem na smetisku. Leží tam kopa plechoviek. Ja pracujem na svojom manévri zvanom Super výkop do výšky. Sledujte. Ups. Áno, skvelý kop. To je Kevin. Rád ťa vidím, bratranec, ako sa ti vodí. Je to mestské smetiarské auto a... Vlastne, bratranček, uprednostňujem termín sanitárske technické vozidlo, nepamätáš si? Bah, prepáč, zabudol som. Idem si vyzdvihnúť ocenenie sanitárske vozidlo roka, ale keďže idem okolo, musel som si spraviť prestávku a navštíviť obľúbeného bratranca. Blahoželám ti k oceneniu, Kevin. Ak vyhráš takúto cenu, musíš byť vo svojom obore úplne najlepší. Je to úžasné. Jediný problém je, že polička s trofejami je už preplnená. Tak, práve ste hrali tú hru Kop do plechovky? Chceš sa zahrať? Stavím sa, že si skvelý hráč. To teda rozhodne som. A čo takto ja s Gorbym proti vám trom? Dvaja šampióni. Jasné. Ideme na to. Ukážeme im dajaké taktiky. Áno, fajn. Tak ideme. Poďme, bratranček, ukáž, čo vie. To bude faul. Ani za nič. Super záchrana. Áno, takto hrá náš Kevin. Kevin je fakticky skvelý hráč. Kevin bol vždy dobrý vo všetkom. On je tak perfektný a ja nikdy nič dobrého neurobím. Tak, Kevin, porozprávaj, aké ceny si získal. No, je ich veľa, takže... Si v poriadku, Gorby? Jasné. Majte sa fajn, keď budete počúvať rozprávanie o oceneniach. Ale ja musím ísť pracovať. Ahoj, Gorby. Maj sa pekne. Je aspoň jedna vec, ktorej som tak dobrý ako Kevin. Zbieranie odpadu. Len som za to ešte nedostal cenu. Majstre Gorby! Všade ťa hľadáme, bratranček. Som na svojej ranej šichte. Mám na starosť celé prívetivé mestečko. V tom prípade, bratranček, čo keby som ti pomohol? Budeme mať možnosť stráviť spolu trocha kvalitného času. Navyše ti môžem ukázať posledné novinky zberu. Ďaká, lenže mne to ide dobre s mojím... Magnetické kliešte, najnovšia vec. Magnety pritiahnu smetiaky priamo ku mne. Bomba, čo? A teraz sa mrkni na to. Áno, skvelé. Upracem ten neporiadok, čo tu zostal. Netreba. Vyskúšaj toto. Najprv to spúkne odpad na peknú pôpku, potom sa to prehodí a vsaje do úžra. Pôsobivé? Áno. Ja to Kevinovi ukážem. Ukážem to všetkým. Brzdi, bratranček, je to príliš veľké, radšej to nechaj na mňa. Ja to dokážem. Je to stále ťažšie. Gorby. Prepáč, Gorby, ale
ale vyzeráš veľmi smiešne. Žiaden strach, je tu Kevin! Počuj, Gorby, buď v pohode. Robil si, čo sa dalo. Áno, lenže to nestačilo. Idem sa nechať umyť. Ahoj, Gorby! Ten odpad by si mal zbierať, nie ho mať na sebe. To nie je smiešné. Gorby, si v poriadku? Áno, v pohode. No tak, Gorby, viem, že ťa voľačo trápi. Áno, niečo áno. A to niečo je Kevin. Myslel som si to. Viem, že sa trocha predvádza, ale vyzerá ako skvelý bratranec. On je skvelý. Úplne vo všetkom. Je dokonalý, taký čistý a upravený, úžasný športovec. Má ocenenia za mnoho vecí. V porovnaní s ním sa cítim ako 0. Gorby, dúfam, že ti nevadí, keď sa vmiesím. Ale ty nie si žiadna 0. Dobre. Umývačka má pravdu, Gorby. Pre prívetivé mestečko odvádzaš skvelú robotu. Nebyť teba, nikdy by to tu nebolo také čisté. Každý to vraví. Vážne? Keby tu býval Kevin, odvádzal by ešte lepšiu prácu. Má tie skvelé, moderné vynálezy. Pozrite sa na toto! Moje magnetické kliešte sa postarajú o túto starú popolnicu. Iba pridám trochu viac sily a magnety ju vytiahnu. Magnety ťahajú mňa. Žiadny problém. Ešte raz. Dobre. Problém. Chlapci, ja som... Uväznený? Takže ja tvrdím, Gorby, že nepotrebuješ žiadne vynálezy a novinky. My všetci sme na teba pyšní preto, aký si. Úprimne? Na môj dušu. A to nie len preto, že si skvelé auto. Nemohol by som si želať lepšieho kamaráta. Vieš, keď som bol chorý? Ty si mi priniesol moju hračku. A keby existovalo nejaké ocenenie za psinu, ty by si ho získal miliónkrát. Spomeň si na minulý týždeň touto dobou. Hrali sme sa na slepú babu. Ty si myslel, že si ma chytil. Ale bol to len odpadkový súd. Hodinu si sa nemohol prestať chechtať. Nezáleží, akú hru hráme. A pretože hra s tebou je ozaj zábava, robíš to žartovným aj pre ostatných. To je pravda, Gorby. Máš mnoho priateľov a všetci ťa majú radi proste preto, že ty si ty. Ty sa nemusíš s nikým porovnávať. Si skrátka tým najlepším Gorbym, akým môžeš byť. To je až. Ďakujem. Máte pravdu. Nemal by som sa porovnávať s Kevinom. On je tým, kým je. A ja som, kto som. A som rád tým, kým som. Finley, Gorby! Kevin bral smetiak v úzkej uličke a zostal tam trčať. Trčať? To nie je možné. Kevin je dokonalý. Nikdy sa mu nič nestane. Kevin je uväznený. Bratranec potrebuje pomoc. Poďme! Kevin! Myslím, že som to trocha prehnal. To mám za moje vystatovanie. To nevadí, Kevin. A neboj sa, dostanem ťa odtiaľto. Dobre, Kevin. Teraz dám plný plyn. Výborná práca, Gorby. Super. Fantastické. To tu máme, nezdychaj aj, vieme čo ďalej, kto by mal strach. Jaj, vďaka, Gorby. Moje úchvatné vynálezy by ma odtiaľ nedostali. Ale ty si vedel, ako mi pomôcť a si dosť mocný, aby si to dokázal. Si výborné auto. Byť tým najlepším Gorbym, akým môžem byť, je až dosť. Dobre si to povedal. Vždy vravievam, nikto nie je ako môj bratranec. Máš pravdu, to teda nie je. A nikto nie je taký, ako si ty, Kevin.